Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli práve tu po mojej ľavej ruke v Národnej rade, alebo v historickej budove Národnej rady Slovenskej republiky bola vyhlásená a ustanovená vlastne Slovenská republika a jej výročie si pripomíname doslova už o pár hodín. Treba povedať, že pri tomto 20. výročí vidíme, že sa nenaplnili pesimistické predpovede, ktoré hovorí, že republika nebude mať dlhého trvania. Aj keď sme mali obdobia, kedy boli sklony k autoritatívnemu režimu, tak dokázali sme ich ako ľudia, ako demokrati zvládnuť. A to je to, čo je najsilnejším odkazom, že Slovenská republika sa ukázala ako životaschopný projekt, ako naša vlast a nemám obavu predvečer tohto výročia povedať, že bude mať veľmi, veľmi dlhé trvanie. Nemám žiadnu obavu nielen o ďalších 20 rokov, ale ani o ďalších 200 rokov. Verím na to preto, lebo tie základné hodnoty sme si dokázali uchovať, ako je sloboda, demokracia, občianska spoločnosť. To všetko, za čo sme stávali tam na námestí SNP, to všetko pred 20 rokmi dostalo šancu. Napriek problémom, ktoré boli, tak týmito istými mechanizmami, to znamená demokraticky, sme dokázali sa s týmito problémami vyrovnať. Dokázali sme dobehnúť ten sklz, ktorý sme v prvých rokoch Slovenskej republiky bohužiaľ nabrali. Sme právoplatnými členmi Európskej únie, sme právoplatnými členmi NATO, máme európsku menu euro a dokážeme ísť vpred. Chcem povedať, že SDKUDS bola pri rozhodujúcich okamihoch vždy aktívna. Aj vtedy, keď sa Slovensko vracalo na európsku cestu, aj vtedy, keď Slovensko realizovalo najťažšie reformy, ktoré z nás urobili ekonomický zázrak v Strednej Európe a lídra v rámci Strednej Európy. A ja viem, že aj dnes sú problémy v rámci Slovenska, len tak spomeniem dve veci. Nemáme obsadený post generálneho prokurátora vyše roka, nemáme obsadený post šéfa Najvyššieho kontrolného úradu, to znamená, nie je kontrola v tomto štáte dostatočne zabezpečená, ale verím, že to zvládneme rovnako, ako sme zvládli tých prejšlých 20 rokov a verím, že SDKUDS znova bude pri tom, keď sa budeme vracať na tú cestu, ktorá je štandardná, keď aj kontrolné mechanizmy budú štandardne obsadené a nemám obavu o to, čo bude v budúcnosti. Lebo to, čo na Slovensku cítiť je, že vôľa po slobode, po demokracii, po občianskej spoločnosti, ktorú mimochodom SDKUDS má vodkanú dovienka ešte po svojom predchodcovi demokratickej strane, kde otcovia zakladateľa práve na tento občiansky princíp sa už v 44. roku odvolávali, tak myslím si, že tá je tak silná, že prelomí všetky tieto problémy, ktoré dnes máme, tie problémy budú dočasné a práve opierajúc sa o demokraciu, vôľu po slobode, budeme pokračovať aj v ďalších 10 ročiach. To, čo chcem zaželať aj z tejto pozície je, aby budúci rok bol pre Slovensko naozaj rokom, ktorý dokáže, že Slovensko zvládne krízu, aby budúci rok aj politický systém išiel viac k demokracii, k slobode a k ochrane občianskych práv a aby budúci rok pre každého jedného bol rokom, kedy sa mu bude v zdraví dariť a všetci spolu dokážeme ísť vpred. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, príjemný deň, dámy a páni. Za 20 rokov sa Slovensko stalo hrdou a sebavedomou krajinou. Je tomu tak preto, lebo má hrdých, sebavedomých a schopných občanov. Za posledných 20 rokov dominovali Slovensku najmä ekonomické témy. Najmä témy, ktoré boli spojené s reformami a aj mi cťou sa prihlásiť k tomu, že SDKU Demokratická strana bola iniciátorom týchto reforiem a je realizátorom týchto reforiem. Chceme aj do budúcna ponúkať naďalej takéto reformy, takéto zmeny, ktoré sú potrebné aj dnes. Budeme ponúkať občanom na výber, či chcú mať súčasnú vládu jednej strany, alebo stredopravé, poctivé zriadenie, ktoré umožní ľuďom mať sa lepšie. Viem, že v súčasnosti nežijeme jednoduché časy, ale o to je dôležitejšie, aby zmeny nedopadali na ľudí, najmä na aktívnych, pracovitých ľudí, ktorí živia svoje rodiny a ktorí živia tento štát. Je dôležité, aby aj štát prijal sám na seba tieto zmeny a aby aj štát začal šetriť na sebe a nie len na ľuďoch. Za posledné roky sme sa stali plnoprávnymi členmi európskych štruktúr, zaviedli sme spoločnú európsku menu. SDKU Demokratická strana bude aj naďalej presadzovať, aby sme boli vždy v jadre európskych procesov, aby sme využívali toto členstvo na prospech našich občanov. A do tretice chceme naďalej byť integrátorom stredopravých síl a ponúkať spoločne zodpovednú alternatívu k súčasnému vládnutiu, pretože sme presvedčení, že na Slovensku majú ľudia
právo na to, aby sa mali lepšie. Dovolte aj mne osobne popriať všetkým našim občanom pekný a veselý zvyšok roka, ale najmä do budúceho roka, aby sa im splnili všetky priania. Ďakujem. Pekný deň prajem, dámy a páni. Treba povedať, že takto pred 20 rokmi mnohí z nás nevstupovali do novej etapy Slovenska a jeho dejín len s radostnými očakávaniami. Mnohí mali obavy, či táto krajina ostane súčasťou civilizačného západného okruhu, či sa v nej hodnoty, ktoré vyznávame ako hodnoty demokracie, naozaj dokážu usídliť napriek novým pomerom. Treba dnes povedať, že práve SDKU bola po celé toto obdobie silou, ktorá sa zaslúžila o to, že na Slovensku naozaj ostala demokracia, že Slovensko je súčasťou Európy, že je súčasťou západnej civilizácie. Napriek tomu, že počas týchto rokov nás aj SDKU postretli okamihy, ktoré by sme možno chceli vygumovať z našich dejín, alebo od ktorých by sme sa chceli vyštancovať, nikdy sa nestalo, že by to táto strana robila na úkor práve týchto hodnôt, práve tých základných zásad, ktorým sa hlási a vďaka ktorým Slovensko naštartovala na tú cestu, na ktorej dnes existuje. Nepodľahli sme a ani nepodľahneme volaniam po priamej demokracii, po zrušení zastupiteľského princípu a presne naopak, dávame si za úlohu, aby v ďalšom období sme dokázali presvedčiť aj v tej každodennej politike, že práve demokratické princípy, či už na tej úrovni vysokej, veľkej politiky, ale aj na úrovni komunálnej politiky, sú tie, ktoré najlepšie dokážu preniesť potreby ľudí k ich zástupcom a doviesť ich k konečným riešeniam. Takže úlohou ďalšieho obdobia je premeniť tieto všetky vízie, tieto slová, či už sa týkajú našej účasti v európskom kontexte, alebo aj toho, aké princípy sa na našom politickom systéme presadzujú do bežného každodenného života. Ja by som chcela zaželať z tohto miesta pre budúci rok 2013 všetkým našim spoluobčanom, aby sme do neho vykročili sebavedomo. S vedomím, že aj keď časy, ktoré pred sebou máme, nie sú ľahké, táto krajina vďaka svojim ľuďom sa dokázala vysporiadať časmi ešte horšími a posilnili nás. Takže želám všetkým, aby sa toto stalo aj na konci roku 2013, aby sme ten rok zhodnotili ako rok, ktorý isto nebol ľahký, ale z ktorého vychádzame posilnení a sebavedomí.